asi by som povedala, že prišla som sem s inými očakávaniami a dostala som možno oveľa viac a oveľa jednoduchšie a pritom si myslím, že účinnejšie metódy a nástroje, kvôli ktorým som sem vlastne prišla. Som veľmi prekvapená, že také možnosti vôbec sú a veľmi by som bola rada, keby to, dá sa povedať, že širšia verejnosť mala k dispozícii. Lebo vidím, dá sa povedať, že dosť veľa utrpenia okolo seba a pritom, ak takéto rýchle a jednoduché metódy sú, tak som spokojná s tým, že som to mohla absolvovať a že budem môcť to posielať ďalej a pomáhať aj sebe, aj ostatným ľuďom dosahovať to, po čom túžia. Nie som tu prvýkrát, už som mal taký seminár za sebou, čiže naozaj to očakávanie, ktoré som mal, tak sa vyplnilo. Je dobré, že takíto ľudia žijú medzi nami, že sú tu a že nás vedia dostať trošku ďalej. Aj keď už teraz po viacerých takýchto skúsenostiach moje okolie ma začína vnímať ako mimozemšťana. Vážne. Už sa začínajú na mňa pozerať ako na takého tichého blázna s roztiahnutým úsmevom. Vždy v dobrej nálade, ako sa máš, perfektne, dobre, čím ďalej, tým lepšie. Bolo by dobre to odovzdať aj iným, preto som tu, aby som to vedel podať aj ďalej, ďalším, aby som trošku aj tie decka, ktoré učím, aby som ich dostal niekde na inú úroveň, ako sme boli my za ich čias. Páčilo sa mi neskutočne, no netrúfam si povedať, že čo by som inak, lebo som očarená, nadšená. A neviem, asi by som také veci nemala rozprávať, lebo keby som to od niekoho počula iného, tak by som povedala, že fakt nejaká vymýváreň mozgu alebo čo, ale som, že poznesená, mám chuť ísť žiť. Nerozmýšľam nad tým, že v akom smere proste, možno, že tá veta mi tak rezonuje, že už sa neviem pripravoť, idem žiť, neviem to riešiť, že. Ja som na tomto konkrétnom už druhý krát, takže som sa aj na ňo tešil. A čo je fantastické, to, že som sa tu naučil kopec nových vecí, nové veci. Takže splnil určite. Som si precvičil techniky, ktoré som na tom predchádzajúcom necvičil napríklad. Takže je tam vždycky sa človek dozvie nové veci. Aj som si oprašil, pripomenul tie veci, ktoré už vlastne poznám. Absolvoval som nejaké semináre NLP Akadémie, mám už nejaké za sebou a v podstate to isté potvrdzujúce pravidlo zase na vysokej úrovni, veľmi dobre zvládnuté. Peťová retorika nemá chybu, takže hodnotím len vysoko pozitívne, takže. Bylo to nad moje očekávání, určitě báječný den, báječná atmosféra. A jsem úplně překvapená, ztracená možná trošku v tom, hrozně moc pocitů nových, takže asi tak. Já jsem jel s jakoby, očekáváním, nevěděl jsem úplně, co mě čeká a to, co jsem se tady dozvěděl, tak určitě, jak říkala kolegyně, mě hodně příjemně překvapilo. A zároveň spoustu otázek, spoustu věcí, které si musím přebrat a nějakým způsobem mi to možná ukázalo i nějaký směr, takže v tomhle tom obrovský přínos.